A mužstvo mestského futbalového klubu Zemplín Michalovce začalo s prípravou na jarnú časť druhej futbalovej ligy. Prebieha však už pod vedením nového trénera Ondreja Dudu. V minulosti už v tíme trénersky pôsobil. Bol asistentom Vlastimila Petrželu a Alberta Rusnáka. Poprvýkrát však vedie michalovské mužstvo ako hlavný tréner. Takže je to pre mňa trošku záväzné. Väčšia zodpovednosť, lebo na týchto, na hlavných trénerov je oveľa väčšia zodpovednosť, ale už myslím, že mám dosť skúseností, som nabral aj v zahraničí, že s tými sa nemám ani nejaký problém. Funkcionári MFK Zemplín sa s Ondrejom Dudom dohodli na spolupráci do konca tohto súťažného ročníka. Jeho asistentom sa stal bývalý dlhoročný ligový futbalista Anton Šoltis. Je to už tréner, ktorý či mládeži v Košiciach, či pôsobil ako asistent trénera v Ružomberku a v Košiciach s trénerom Šimčom, takže má skúsenosť, je to kvalitný tréner. Samozrejme ho poznám aj po ľudskej stránke, keďže som ho trénoval v Humenom, takže myslím si, že tá spolupráca bude bezproblémová. Z dôvodu znižovania ekonomických nákladov na činnosť mužstva už v hráckom kádri nie sú obráncovia Michal Vanák, Igor Robert a Tomáš Sedlák. Takisto aj záložník Miroslav Božok. Na skúške v Dukle Praha sú Robert Kovaľ a kanonier Michal Hamuľak. S našou kamerou sme boli na úvodnom tréningu zimnej prípravy. Absolvovalo ho 15 hráčov. Chýbali španielskí legionári, ktorí pricestujú do Michaloviec v týchto dňoch. Prítomný nebol ani obránca Podhorín, ktorý má zdravotné problémy. Jedinou novou tvárou bol stredopoliar Peter Nilaš. Na jeseň obliekal dres Rimavskej Soboty. Hoci futbalový tím už funguje v úspornejšom režime, jeho ďalšie fungovanie, podľa slov trénera, vôbec nie je ohrozené. Majiteľa klubu mi dali za ruky, že tento klub bude pokračovať ďalej. Čo sa týka v týchto tendenciách, ktorých pokračoval, samozrejme sú to nejaké škrty, budú nejaké odchody, ale samozrejme aj príchody, kde som si dal podmienku, že musia byť aj príchody niektorých hráčov a musíme doplniť niektoré posty a samozrejme dať príležitosť hráčom, ktorí menej hrávali. Aj v odvetnej časti súťaže chcú Michalovčania predvádzať kvalitnú hru, ktorou by opäť chceli prilákať na štadión početnú divácku kulisu. Jarná časť súťaže odštartuje o necelé 2 mesiace. Ešte predtým však michalovský kolektív odohrá prípravné stretnutia. V úvodnom prípravnom zápase doma nastúpi proti susednému Trebišovu. Zemplínske derby sa uskutoční v sobotu 18. januára. Ale pozor, jeho začiatok je naplánovaný už na 12. hodinu. Dejiskom duelu bude pomocné ihrisko v areáli štadióna MFK Zemplín.